vy sa projektu Integrácia zúčastňujete každoročne, ste jeho takou stálicou. Čo hovoríte na samotný projekt a myšlienku integrácie? Čo vás oslovilo? No, ten projekt a tá myšlienka je výborná a to, že slnko svieti na všetky deti rovnako je krásne, je to pravdivé a malo by to tak byť a preto treba tým, ktorí trebárs sú nejakým spôsobom znevýhodnení, pomôcť, aby naozaj mali čo najlepšie podmienky. A mňa oslovil Slavo Kravčák veľmi vehementne, s veľkou vervou, pretože on je taký človek a myslím si, že aj vďaka tomu, že je taký, integrácia sa dožila 9 rokov a verím, že budúci rok oslavíme krásne 10. výročie. Je pre mňa veľkou radosťou a cťou, že vlastne od toho druhého ročníka som bola na každej integrácii a môžem naozaj povedať, že moderujem veľmi veľa charitatívnych podujatí. Tieto koncerty patria k tým najlepším, čo som robila. Nikdy nezabudnem na koncert, ktorý sme robili v US Steel Arene s Martinom Dejdarom. To bola asi najlepšia atmosféra, akú som zažila. Ale musím povedať, že to, čo sme mali možnosť zažiť dnes, aj do poludnia s deťmi, to bol krásny koncert. A ten večerný, tak to prečilo všetko očakávanie. To som ešte nikdy nezažila, aby proste toľko ľudí tancovalo, tí seniori ma úplne prekvapili, oni majú energie na rozdávanie, tam to bolo úžasné, oni ma ťahali do tanca, ja som normálne už nevládala a oni, onože boli ma koleno, ale budem tancovať, proste sú úžasní tí ľudia, takže dneska sa mi to veľmi páčilo. Vlastne ste odpovedali na všetky moje otázky, asi, že som mala prichystané. Takže len posledná, alebo konštatovanie, že teda môžeme s vami rátať aj na budúci rok a budeme sa veľmi tešiť teda. Ja určite budem šťastná, ak budem môcť byť aj pri 10. výročí integrácie. A teším sa, že to bude teda v mojom rodnom meste v Bratislave, aj keď musím povedať, že na tom východe to má takú zvláštnu príchuť, že tie decka, aj tí ľudia proste ako keby boli v niečom temperamentnejší, ale zás myslím si, že nesklameme ani my Bratislavčania, že to bude dobrý koncert. Ďakujem krásne, tešíme sa, ďakujem.